Ski klub Donovali. Sobková Paulinka, ski klub Donovali. Je čas celý 54,99. Z 80 Sobková Paulina v cieli čas 54,99. Na trati 81 Gajdešová Ivanka, ski klub Donovali. A už je v cieli, jej čas cieli je 46,48, 38 miestom. S 32 na trati, 82 na trati Homolová Bianka. Takže aktuálne je 47. Gregorová Alexandra, ski klub Donovali. A už nám nastupujú pretekárky, ktoré nemajú žiadne body. Už nám niekoľko ich prišlo aj do cieľa. Tentokrát je to Gregorová Alexandra, štartové číslo 85, čas 44,35 a je to 37,02 a 6. hajs Matúš Peška Kartik Banská Bystrica 37,35. Cieli noga Matúšovka Baba, čas 48,48. Na trati 148 Midriak Martin, ski klub Donovali. 44,07, 41,45, 29. miesto. 150 má Jantík Eduard, ski klub Donovali. Stratil to hned vode. Edo už ide. Prosím. Kde ide? Ježišmária. Prosím, Vája. Ale sa mi zdá,